Višňovskej Schuberta bola nepríjemná. Už tam Búžovku vymenil Marcelosa, máme tam aj Sekeru s Mezejom. Skočil tam aj Robert Petrovický. To by mohol byť náš puk na vyhodenie. Škoda, že sa to nepodarilo. Opäť tečovaný puk medzi kruhmi, to sú nepríjemné situácie, Nemci to takto skúšajú a zatiaľ to veľmi smutne vychádza, ale teraz skvelá práca, ktorú predvedol Andrej Sekera a vyhodil puk. Štvrtý raz len v reprezentačnom drese obranca Sekera. Nemci ďalšej šanci, dostávame gól. Kapitán Nemcov Marko Šturm otvára skóre a tohto sme sa báli. Nemci, keď sa dostanú do vedenia, sú ešte nepríjemnejší ako za nerozhodného stavu. Využívajú presilovú hru. Višňovského s Podradským a Petrovického s Hosom. Schmidt a Holland. Hollandov hodený puk pred našu bránku, prehrávame 0-2. Stefan Ustor. Druhá využitá nemecká presilová hra. Tak je to nepríjemné. Táto ľahká strela, ktorú Jan Lašák kryl betónom, prišla až Nemcom a sme nedokázali pokryť dorážku. V podstate Ustor strieľal už do odkrytej brány. Nemci zatiaľ hrajú stále to isté. Naozaj výborné clonenie pred našou bránkou, nahadzované puky pred Lašáka a po druhý raz puk v našej sieti. Teraz s Uzmanom o tom, aby sme zostali v pásme, podarilo sa nám to. Úplne voľný podchodnický na bol chvíľu pred bránkoviskom, neposlali sme mu tam puk. Štrváková rana opäť zrazená. Ešte 30 sekúnd našej presilovej éry. Puk sa dotkol ochrannej siete. Na prerušené. Škoda, že tie dve Martinové Štrvákové strely blokovali nemeckí útočníci. Tam Martin Štrvák perfektne zabojoval po ťažký puk na modrej čiare a ešte sme sa následne na to dostali k strelbe. Ale aj prvú, aj druhú jeho strelu tečoval nemecký blokujúci útočník. Už to možno mohlo byť na strelu pre Kolníka. Opäť tam máme teda Višňovského s Kolníkom a Petrovického s Hosom a Čiernikom. Višňovského strela z prvej, ešte dorážka, gól! Ivan Čiernik! Opäť to bolo po parádnej Višňovského strele. Už štvrtej v tomto stretnutí Višňovského, tretia asistencia na turnaji a Čiernikov prvý gól. Toto by nám malo a mohlo dodať cíl. V polovici zápasu strieľame gól na 1-2. Na štadióne znie zotoricky známa pesnička Nech Bože dá, tak dúfam, že nám to pomôže. Ivan Čiernik bol na správnom mieste, pravý čas a do prázdnej brány odrazený puk usmernil do bránky. A v šanci dostávame gól. Michal Hacker. 1-3. 38 minúta zápasu. To je veľká škoda, pretože naozaj tá obetavosť hráčov je na mieste. Hrajú perfektne obetavo a Radosomík zabojoval, vyhodil puk, išiel striedať, celá formácia okrem obrancu striedala, tí ďalší hráči sa nestihli formovať do obrany. Prišla prihrávka na voľného do golu, ktorý trafil priestor medzi betónami Jana Lašáka. Je to veľká škoda, pretože také momenty, ktoré predvedli Marcel Hosa a Radosomík, tou obetavou hrou dokážu smeliť celý tým ešte lepšiemu výkonu a takýto gól nás zase zráža dolu, čiže musíme sa znova oklepať a vrátiť sa späť do hry. Puk na striedačke nášho súpera, ešte 45 sekúnd. Kubo Višňovský teraz perfektne podržal puk, získal cenné sekundy a škoda, že Kolníkovi strčil, keď si obhadoval protihráča, strčil hokejku do puku a hra bola prerušená, pretože Juro Kolník mohol obiť hráča a prípadne si vychytať faul. Marcel Hossa tam odvádza naozaj veľa práce v oslabení.
Teraz si superovou bránkou pozdržal útok nemeckých hokejistov. Schubertové len naznačenie strely. Tam je Vol, tam aj Gogula. Dobre bojuje naša dvojica obrancov Štrvák, Višňovský. Gogula sa však teraz dostával do príležitosti. Ešte Schubert. A dostávame ďalší gól opäť v presilovej hre z hokejky Hakerta. Zdá sa byť rozhodnuté. Hakert nám dáva druhý gól. V 39. minúte nás poslal poprvý raz na kolena, keď sa Nemci vďaka jeho gólu druhý raz dostali do dvojgólového vedenia a teraz nám dáva štvrtý gólový úder. Tretia využitá nemecká presilová hra. Volia hľadať tie rozhodujúce momenty a to, prečo táto prehra, ktorá už prakticky je na svete, prišla. Ale určite jedným z dôležitých momentov bolo to, že sme ešte inkasovali v závere druhej tretiny ten gól na 1-3. A hoci teraz rozhodcovia posielajú jedného Nemca za druhým, tak je to už za rozhodnutie. Tam chodili naši hráči na trestnú lavicu, ale vyhovárať sa pochopiteľne je absolútne zbytočné. Ale pri hodnotení zápasu musíme povedať, že rozhodla situácia, keď sme sa perfektne bránili obetavým výkonom v našom oslabení a pri trošku pomalom striedaní sme vykasovali tretí gól, ktorý... Áno, to bol ten spomínaný v závere druhej tretiny, ktorý rozhodol. Posledné sekundy druhého zápasu našich hokejistov, predsa len sme ho ešte ukončili gólom. Možno ešte Tečovaná 4 sekundy pred koncom skrášľuje, kozmeticky upravuje. Ale to je dobrý rezultát. To je dobrý moment z našej strany, aby sme nestratili vieru vo vlastné síly, aby sme naozaj do ďalších súbojov vstupovali sebavedomo a pokusili sa v ďalších zápasoch uspieť. Zrejme tá strela, ak bola Tečovaná, tak len nemeckým obrancom Osterlom. Podľa všetkého gól bude pripísaný Kolníkovi, ktorý strieľal od modrej čiary. V takom prípade to bude jeho druhý gól na tomto turnaji. A presne v tomto je Juro Kolník silný, má veľmi dobrú strelu z prvej. Musíme ho využívať viac. Je to koniec, obrovská radosť Nemcov, ktorí vynikajúco zvládli tento nesmierne dôležitý zápas. Pretože za predpokladu, že obe tieto mužstvá postúpia do druhej fázy, v čo pochopiteľne pevne veríme, tak si Nemci tieto 3 body zoberú so sebou a vykročia tak veľmi pevne na ceste do vytúženého štvrťfinále. Ale to sa ešte všetko môže zamotať, pretože pred nami sú ešte 2 zápasy tejto skupiny a aj zápas medzi Fínskom a Nórskom situáciu skomplikoval, nie je taká jednoznačná a my musíme dúfať v lepší zápas, v lepší výsledok v zápase, respektíve súboji s Fínmi.